Je 23. december, znovu som vybehol, tá 17,5 zo včera ma úplne nakopla. A čo sa nestalo, približne o tej istej hodine, alebo respektíve hodina hore-dole, zabral ďalší kapor na Red Fruit and Shrimp. Neskutočná ryba, 20,5 kg. Krásny. Zdravý šupinač. Tie rána sú proste parádne. Dlhodobé predkrmovanie proste prináša svoje ovocie aj v tejto chladnej vode. Poďme si ho ukázať. Paráda. Krásny, zdravý kapor, úplne bomba. Zajtra sú sviatky, pekné Vianoce všetkým. See ya.